Lívii, alebo kam tu chodíš? Tak tu, keď ich zastavíme, tak do Lívii, alebo... Do Trezoru. Á. Trezor, to je oproti. Dneska sme tam boli na obede. Tam chodím na boko. Papučia. Je hore, ten ponočky pína. Dneska sme tam boli na obede. A ku mne ste čo neprišli? To sme sa dohodli večer, ne? Večer si písal. Tak si písal, že večer. Nie, ja som nenapísal večer, ja som napísal, že... si večer. Ja som tebe som napísal, že ja som v sobotu, nedelu budem doma, alebo v septime. Ale sme ešte autom sme išli a sa na Tislavy, vieš? My sme došli o 3. a o 6. už tu sedím. Ale pri obeda som šiel na Tislavy ráno. Idem ti dobrať obedára. Nemusíš, pohode. Ja som rád, že som ťa konečne spoznal a stretol. Ja som rád. Lebo vy si ma vôbec nejaký späťol, vôbec nevedel, ale... Ja dneska ešte som to vyprával, som to bol ráno a reku, včera neprišiel, reku, dneska by mal ten magister prísť. A reku, či neviem, reku, či má... Už je tady. Či neviem, reku, či má 25 rokov, alebo 50, a reku, dopísem mi pekne vykal. Tak vieš, čo som skáže, a ty si veľký majster. Tak si tam bol. A to som ti tak narýchlo najebal. To je v poriadku, to je úplne v poriadku, to je... Tak to sa budeš rozpitúvať. Tak stačí, tak postavme osobne. To najebe tak krížko iba. To je mi ľúto. Musím sa tak vypred volať. Vypri sa trošku, ako doma. Tak ja doma. Jak sa píme? To by som skôr musel piť, aby som mu naroznamil. Ale tak môžem mať dobre, ja keď pijem, tak na to pokryjem. Veľmi závisí od toho, keď človek pije, vieš, ja to mám takto, ja keď som smutný, ako napijem, všetko vybavte v dispozícii. 13. idem do Žiliny, aby si mi nepýtal, že 13. dobrate s vás. Počuj, to tak neskôr, nekedy máj, ako je teplo. Počuj, Láca, takto, vy ste niekedy prišli, ako skôr mi dohodne, môžem prísť niekedy tak v marci, apríli. Tak by mi to pasovalo, ja ti poviem otvorene. No tak to dohodnite. Tak by mi to pasovalo pred Veľkou nocou, aby som voláče zostal na Veľkú noc, aby som mal voláče opäť. Veď, v poriadku. Pridružená výroba. Omyl, to sa volá pridružená stavebná výroba, PSV sa to volá. Ja som ti to povedal otvorený. Ja si to cením. Počkaj, Láco, povedz ti jednu vec, vieš? Lebo ja som človek otvorený. Ja si cením, že sa takto môžem baviť. Ja som otvorený. Ja to ti to hovorím, reku, to by mi tak pasovalo pre Veľkou nocou. Poviem u nás, lebo ty... Na voláku klobásku zarobovať, lebo Vaďka, že majú 5 korún tak pre Veľkou nocou. To ani bude sa nie toľko hodne. Poviem ešte kolegom, ale vieš, to je vo veci, že... Povedz. A... Vieš, ako oni dojdú sem za tebou. Z ministerstva priamo. Nemusel nikam behať. Príjme priamo a z tebe na Bianconovu. Len toto sme tu lústili, ja som dojebal ten leták tvoj. Reku, čo je toto za meno? A potom tento čo tu bol učiteľ. To je magister muzického umenia, vysokej školy. Ja som výtvarného. No, on mi to tak povedal. To umenia, ako. Áno. Ako, keď to obecne povieme, tak on je ako architekt vyštudoval. Keď si budeš pamätať, že akademická architektúra, to bol Bahna, Muzončík, Týto, to som mám skončené. To mám skončené. Ja som mal v 68. keď Rusi prišli a tu bol maliar jeden a také on mi dal letáky. On sa to mal jebať a ja som mal tých 17 rokov, 18 a bolo najebané. Kura, tak to obecené, na špagátka tam bol najebané. Radšej som si život dala, ako Rusov majce dala. Ja som to chodil lepiť. Murko, akademický maliar, Murko. Kde mi to prišlo, Murko? No, ty sa nesmej. Zas budú pôvodne dívať. Budú pôvodne, ale môžeme toto. No nechá, budeš na bicykliku, ja čím máš. Tak ako v lete, pred 2 rokmi, tiež boli také pôvodne na bicykli a také ako je želto bolo. Aj to bolo, no. Počúval sa, nekonečne ty do Bratislavy. Nie, na druhý deň som bol najebaný.
že povode prieviete americkú na bicykli, koji máš. Tu to bol najebané. Ja hovorím totiž jednu vec, ja sa tým vyhnám. Keď som hovorím tým otvorene, nebudem si sa mať vyšový. Počuj, Laco, ja ti poviem tak, ja to sme v robote. Vy ste najlepší znalec ľudskej povahy v dejinách ľudstva. Neviem. Ty. Tak ty povieš veci tak, ako veci naozaj sú. Hovoríš otvorene a tak, ako naozaj to je. Počuj, ale ja by som sa... Ja som aj o nemu povedal, Gorduličovi. A to je kokot. Reku, keď som išiel do Bratislavy, Fagan sa ma reku pýtal. Ako syn, hej? Peter, no. Sa ma pýtal, že či pije. No reku, ako malý Dunaj. A že, koľko musím vypiť, aby mal 2 promile. Reku, 2 dní nesmie piť. A to tomu zajebal tá krčke. Že 2 dní nesmie piť, aby mal 2. A ešte ťa mám pozdraviť od môjho kamaráta, to je Zatislave jeden Vlasa Vlado, mám ťa od neho srdečne pozdraviť a pokiaľ ti veľa Počúvaj, keď môžeš do Vladovi, keď on ti klobásy robí, tak musíš Láskovi klobásy dojebať na nohu. No nechcem klobásy, ale mám ťa od neho pozdraviť. Ináč to aj, tak Jano, vieš, tak hodili aj Bratislavčania. A voláko zvykli. Tak asi majú iné starosti. Tak vieš, to máš tak, ti poviem doma. Starosti. Vieš, tak ti poviem, že... Nemáš čo piť, ale... Tak dáme. Som zbadal. A čo máš tak najradšej? Ty na Borovičke? Lato? Čo máš tak najradšej? Teba. Čil momentálne. Počkaj, a ja teba, počkaj, to takú jednu vec. Keď ťa má radšej, ako moju ženu. Ďakujem. Počkaj, Žiru, ale Žiru, počkaj. Lebo žena by bol veci nezobere. To by zobere. Ja ťa píva. A tak, počkaj, žijeme, preto by ste pili. A je to tak, ja sa to nehambím. Ja neviem, kedy zomrem za to. A to neviem ani ja. Spoj sa, ja môžem tu vyhrať. Ja by som dal najlepšie troma dôvodov, troma doma, že by som mal o 50 rokov, že by som mal išiel na pole. Boha, no, ale to už by si mal kurva... 110, ako programa. Počkaj, ty by si mal v Guinnessovej knihe rekordov. Ladislav Novičko by si mal záznam v knihe. A počúvaj, na pečenku sa cítiš dobre takto? Kde ma jebe semo? Tá pečenku mám tu. Tak ja neviem, kde máš pečenku. Na pravej strane. Kto ti jebe? Pravý krčmar, sa nebude starať malý mal. Som povedal, že povzeti len chcem. To som nepočul. Ty si niekde povedal? Keď som prišiel, tak len povzeti mi hovorím. To nemusíš vypiť, máš čas. Tak dobre, čo? Noc je mladá. Druhý raz mi má do kvetináča. Mu nehovor, lebo to plní, kurva. Podaj mi to. Tu donesem kýbli do kytín. Oni, keď tu boli z Nitry, Za vedro Borovič. 300 € a jemu dali one, človeče nezobta. Ale to bolo... Jedu si pravda je to? Dali ti človeče nezobta. Nitry. Dmitri z Nitry, ja viem, jak to... Greguška. Čo je to aj nejak to... Oni povedali, že to stojí okolo 1000 korún. To boli také one, no. Sklenené one, figurky. Miesto figurek vlastne ako štamprlíky miesto figurek, nie? Čo sa človeče napísa, sa nalieva palenka a keď sa vyhodia, tak musíš to vypiť. Čo ja ti pičuješ do mňa? Nie, veď, to nie je to tak? Neviem, či nepoješ pešti dobre. Tak ja určite poviem do Žiliny. Nie, do piče domov. A tak poď ešte vypiť, Tu máš nie? Borovičku a Vypijeme si. tam by si šiel domov. Poď ešte vypíjať, že im to sa nevypijú. No tak, ja tam Tak by si vidíš, šiel kam by domov. si šiel? Ja momentálne, No? ja som rád, ja tu budem aj tebo do rana, ja aj prerušíme, že do 10. záverečná. Budeme tu aj do 1. Počuj, ja chcem ísť, lebo počuj, tak ti poviem, že ja chcem ísť s tebou, že nechcem ísť domov, lebo ja to rozvádzam, vieš, tak a ty si veľký majster, ty mi pomôžeš, ty hovoríš, ty osvetu. Čo ti pomôžem? Radu musíš mať do života. Na pohreb? Ja ti pomôžem. Nie, na pohreb, ne. Je na pohreb. A on je sekeru dobral tomu. Kramu, aby si mu to vysvetlil, že ja tú ženou musí to riešiť, vieš, on sa to bude hádať so ženou. Jebo by som ti ho dozadu, gramlu, a tu by ti ostal, a te reku moje si ten kočil zavesí. Čo by vyspije od ďala. Ako záves. Dobre, chlapci, výborne, pokloniť tu s vama. Veľma ujebte.
Dobre. Mám aj rád obidvo. Ale ty počúvaj. Na teba nedočia, nemenťavať. A vieš to budem hovať, ja to toto je. No, tak A ťa dohne? Vieš to budem hovať. Ale ty počúvaj. aby tá krížok A tu sa do obca chudla čovačka. Ale ty počúvaj, a takto, a ty ten strany kopeš, lebo je zasadíš. Čo? Hej, Opäť to má také ode. Stácie samo od teba. Áno. Boha. to máš veľmi dobre. Tam ti boli volakedy záhradky, to zrušili a potom takí oni robili. Volali. Hlinu ako Náchyt sa dal. no. Hutnil náchyt na... A tam ti jebe ten kopec. Tam ti jebe na tom konom. Na tom náchyte vlastne sa dostáva do toho. A to je sivka zem. Kurva, to je urina, to nezajebeš. To ti rastie. Videl si, aký to treba, mušketiar, pojebaný. Tak mušketiar totálka veľká. Marku, nepovedneš. Robotníčku. Malá, ale robotníkovi stačí. Ja som volakej deti vajčil. A to už bolo dávno. Ešte už iná doba. Že dávno. Tak pred 30 rokama. Tak Boha, to ešte nebol na svetu. Ja tam nebol težne. Ja som ešte mladý pagani, vieš ako to je. A že keď to poviem Paganovi, reku 10 cigaret som si kúpol za korunu. No? A to nie je pravda. A si kúpim tabak, však inak Mariča robí tabak, no, zutinky. No? 4 eurá, zutinky. A za 4 € koľko dostaneš tabaku? 50 gramov? To vyjde, asi 6 balíkov vyjde to. 6 balíkov. A šiltový balík 2,70. Jeden balík. No a to sú ešte lacné. Nie, tu, to je ešte 2,70. A tie ono kampláte majú za 2,50. A sa povedz, čo máš najradšej? Polienka s rybama, alebo čo je také Obľúbené jedlo. obľúbené jedlo? Lebo sú také diskusie medzi, ako to my fanúšikmi, že ty hovoríš, kolenka s rybama, krajinatie srdcia, krky. A čo ako máš najradšej? Nie, to je krky. Kurácie. Najlepší, čo mám, no poviem dve. Vypražaný syr A ten je dobrý, je paradička. a maďarský guláš. To je dobrý. Som ti povedal. Vypražaný syr a maďarský guláš. A za koho oblohou? S rýžou, alebo so zemákmi, alebo s opekanými zemákmi? A máš sír a potom máš tomu oblohu, vieš? Hranolky mi tam. No, tak toto, no. A maďarský guláš tam Nedlama. knedla. Tak, presne. A k tomu pírečko. Aj do 10. Počúvaj, keď som bol na vysokej škole, sme sa už boli najebať v spojnej skúške, počúvaj, že dáme slovom, že jednotné piva, slovom 12. Vieš, to je 12. Už bolo dávno. Jedno, dve. Ty bol na vysokej? No? Tak ten, čo bol u doktora, tam, kde chodí. A mu povedal, že vydujete sa, že hlboká dýchajte. A on ti vybehol z tej ordinácie a prišiel, kde sa mi hovoril, že vy ste kde boli. Že však sa mi kázali, že hlboká by som dýchať, že bol som pivníci. A u tej podzemnej, tak si mal čas. Hej, vitálna kapacita krúca to volá. A z Bratislavy, keď som sem prišiel, ma smadilo a prídem sem, števo som sedel, čo to taký smutný, že vás to mám doma vevericu, že nechce mi žrať. Čo je chorá, že nie, že vypcháta. Toto vždy, kým to naplníte do... Je vypcháta. A potom zase zlobol. Počíte, jak som bol. A blázom nejebali do Bratislavy k vám. A ten pilot mi povedal, že čo tí blázni tam robia v tom lietadle, že iba je bola čo za nima spraviť, lebo že bude musieť pristať. Tak som išiel za nima a sa ma opýtal, že čo robia tí blázni, že fotbal hrajú. Odrazu zase takto lietadlo je babostí. A zase mi povedal, iba za nima, že bude musieť volať pristať. Tak som išiel za nima,
5 minút bolo ticho, 10 minút ticho a to pilotovi nedalo pokoja, že čo si spravil s týma plátnami, otvoril som im dverách, povedal som, že choďte za nás do lesaku. Že choďte sa nás do lesaku. Počuj, a povedz za to, ako bol v bani, lebo my nie sme z tohto kraju, to nepoznáme, u nás nie sú bane. Ako bol, ja som